Ahoj dámy a páni, tu slovenský Spider-Man a dnes sa pozrieme na hru Akinator. Vy, ktorí neviete, o čo sa jedná, Akinator je hra o tejto postave, ktorá by mala uhádnuť každú postavu, ktorú si zmyslíte. Áno, mám aj webkameru, aby ste ma konečne videli a bez ďalších zdržovačiek ideme na to. Dobre. Akú postavu dáme ako prvú? Dáme niečo ťažšie. Chcel som dávať Spidermana, ale to by možno aj rýchlo uhádol, takže niečo ťažšie dajme. Nedávno som robil video o stratených dušiach, tak skúsme dať Melindu Gordonovú. Či tu bude vedieť uhádnuť. Niektorí neviete, o čom to je, tak si pozrite seriál Stratené duše alebo moje videjka Top 5 najkrajších scén v seriáli Stratené duše. Je vaša postava skutočná? Nie. Skutočná je Jennifer Love Hewitt, ktorá hrá Melindu, ale inak nie. Je vaša postava ženská? Áno. Je vaša postava z hry? Pravdepodobne, lebo je aj hra Stratené duše. Čiže dajme, že pravdepodobne, lebo je aj hra. Má vaša postava tmavé vlasy? Áno. Áno, má Melinda tmavé vlasy. Je vaša postava spojená s Akinátorom? Nie. Myslím, že nie. Hovorí vaša postava japonsky? Nie. Je vaša postava z videohry? Tá hra mi nepríde moc ako videohra. Alebo... Najmä, že neviem. Neviem, či sa dá zaradiť ako herná postava, keď na motívy toho seriálu je aj hra. Chodí vaša postava do školy? No už dávno nie, to je skôr už taká dospelá ju seriál zachytáva. Je vaša postava kapitánom tímu? Nie. Bojuje vaša postava? Nie. Nosí vaša postava klobúk? Nie. Hrá vaša postava úlohu súkromného detektíva? Nem. Je vaša postava z filmu? Tak seriál není film. No už vidíte, že je v koncoch. Z hororovej hry? Nie. Mala tvoja postava niekedy... Toto dám do cenzúry, ale dám, že áno. Nebudem hovoriť, čo tam bolo, ja takéto veci na mojom kanále to cenzurovať. Má vaša postava deti? Áno. Má, v 5. sérii má jedno. Je tvoja postava múdra? Dá sa tak nazvať. Žije vaša postava v Amerike? Áno. Nie, nemá dcéru. Má vaša postava telefón? Existuje postava, ktorá nemá telefón? Vlastne existuje také. Žije vaša postavu svätyni? Nie. Má vaša postava krtky? Či dobre vidím? Áno, krtky. Nemyslím si. Áno. Tak to neviem. Na časové to má také percento, aké to má.
Nie, tento seriál inak nemusím, ja vôbec nemusím tieto animované seriály pre dospelých. Nie. Nie. Poznám, ale nie. No tak poď, Akinátor, zvládneš to. Je vaša postava spojená s komédiou? Nie. Niekedy sa tam povedia niekedy vtipné seriály. Nie. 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 Potrebuješ... Nie. Nie. Ona žije v Grandview. Má vaša postava manžela? Áno. Nie. Áno. Áno. Asi nie. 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 Mm-mm. Mm-mm. Nie. Alebo pravdepodobne, lebo jej manžel je oné spojený s nemocnicami. Áno, ona vidí duchov. Dúfam, že to není napojený na môj mikrofón na mobile. Nepoznám, takže nie. Vidíte, aký je Akinátor dobrý. A to je už relatívne zabudnutý seriál trošku. Takže... Melinda Gordonová. Áno. Akinátor to uhádol. Áno. Áno, jaj. Dobre. Myslím, že toto by mohlo byť všetko. Môžete mi napísať ďalšie postavy, ktoré by som mohol dať do Akinátora. Dúfam, že sa to video ľúbilo. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa nepáčilo, dajte like. Odobraznosť ma tiež veľmi poteší. Môžete mi aj napísať, či sa vám páči táto videokamera. Jo, toto bol možno aj taký pokus. Ospravedlňujem sa, že nebude ich viac, ale už nemám toľko času. A zatiaľ iba toto, ale môžete mi v kľude napísať, aké ďalšie postavy môžem dať a dám aj ďalšie. Dobre. A do ďalšieho videjka. Ahojte.